Right. In the fight and die. Čo to spieva je vnútri kokot, myslíš si, že si taký istý ako on bude, nikdy nebudeš taký, lebo oni to tak nechceli, oni si mysleli, že budete ako oni, ako reperi. Ne iba pojebané deti, si myslíš, doktor Dre ťa vybere ako DMX, keď mu pošleš vyjebaný podklad, ty si kokot, myslíš, že robíš spolupráce s Nate Doggom, že si taký gangster akurát, tak sa dobre pojebeš, ty kokot, tejto hre není miesto pre hovna, tak sa zobuď, ty kokotko, ja mám piči, môžem dávať od rána do večer, není som Jerry, nemusíte volať celé rodiny, ja mám piči. A počúvaj, tento hip-hop a na srdce daj. Toto spieva Dr. Dre, to môže byť aj môj kamarát, ty nevíš nič, lebo si iba taký kokot, say blank, on hovorí, že počúvajte černí ľudia, white pride, si myslíš, že keď si kúkané kotleba, tak si myslíš, že nemôžeš túto kúde žiť, ja mu piči nepotrebujem a som v tejto rádi iluminári, nevieš čo to znamená, tak nevieš mi, ty kokot, drž mi akurát tak pálec na moje ruke, ja mám piči, môžeš fajčiť mi kokot, ale pritom nebude nikdy taký, budeš nejde pri mne, nebudeš stále, lebo ja som kokot pojebaný, ja mám štýl, môžeš tomu byť zvek, ja som kokot, nepotrebujem tieto slova, aby som bol taký ako vy, ja som taký iný, jediný, nezapredaný, ja som kokot, ale pritom chcem si užiť to, čo vy a bude to tak, keď sa do toho lepšie ponorím. Skús tak žiť ako ja, ty kokot, potom vyprávaj. Eminem zapáče do piče, on môže byť jediný taký bielý do piče, on je taký istý, je to môj najväčší kokot idol, ja mám piči, od malička sa, že som sa vedel, ako nesvičil, som je popohybý, lebo ona dáva, ja mám piči, nemusím byť kokot pojebaný, ja som ten kokot z iluminári, ja som ten osvietený kokot, ja som ten chorý kokot, ja mám toto, vygrté na koži, dal som si to nakresliť, ja som ten kokot a báť sa môže sám seba, lebo iba sám seba sa spýtaj, kto ti robí zle, kto si a prečo si tu na piču, ty kokot, ja som Maťo Klingaš, tak ti poviem, počúvaj mňa, ty si kokot, ja nepotrebujem ťa, aby som bol s tebou kamarát, ja mám piči, ja mám svojich ľudí na jednej ruke, ich nespočítam, ja mám piči, kokot, môžem dávať na jeden nády, kokot chce, a pretože som iluminári. Hrava to? Hrava. No tak poď, no tak mi tu teraz ukladaj. Ide, že zvidím, že znajmeme jemi, myslíš si, že môžeš mi dať freestyle battle, pritom battle si schovám ti odpoviem na tvoju otázku, keď sa pojebeš, tak si sa ešte viac pojebám, si myslíš, že si lepší ako ja, ty kokot, nemáš na to, môžeš si hovoriť, iba mám zlato, ale to, čo mám ja vrlo, nekúpiš si nikdy, ja nemusím byť Kaja, God, aby som bol najviac prepnutý v tejto hre. Čo hre, aké hre, ja som desí, akože si myslím, že som neví, že som myslím si, že som ty, ja, no ne si ty a ty si ja, ty kokot, nevieš kto si, tak mi nerozprávaj, že si lepší ako ja. A zamotávaš sa v svojej hre, ja mám piči, kokot, tak domotám, že nevieš aký údol, ja mám piči, kokot, som jak hudiny pojebaný dynamo, kokot, môj účet bol do piče, chod do piče, ty si kokot pojebaný. Však ja som kokot najväčší, tak hlas mi daj. 50 cent kokot, bol dostrelaný, 29 dostal, ja mám piči, ostal taký, aký bol, nepotrebujem mať 500 miliónov na karte, aby bol tam, kde bol a stojí s tými, čo si stojí, ja mám piči, nebojím, pozerám sa teraz na nich, oni sú takí istí ako ja, pritom nie sú ani moji, ja mám piči, kokot, nebudem sa hrať. A kudem zomrem aj kvôli tomu, že som sám sebou, ja mám piči, sa tu už nebojím, kudem zatvorte ma na 10, 20, 30 rokov, ja nebojím sa, stále na svojich nohách pevne stojím na svojej zemi, ja mám piči, nepotrebujem riešiť koľko toho pojebaných, čo si myslia, že sú ako keby boli v nebi, ja mám piči, nemusím hovoriť riči, aby som bol v piči z toho, že zdravíš ma, keď sa pozdravujem z Mercedesu a na to nepotrebujem, nemám. Ale keď budem mať, tak to uvidíš, si sa pojebal.